Takže ahojte, ahojte. Ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu je to trošku iné videjko. Budeme hrať Roblox, budeme hrať Animal Hospital. Ale toto video je ASMR. Keď to bude znieť zle, tak je to tak, že nemám profesionálne vybavenie, viete. Že proste mám mikrofón taký není profesionálny. Tak ak to bude znieť zle, tak sa ospravedlňujem. Robím to prvýkrát, takže môžeme ísť rovno na to. Takže kto by nevedel, o čo ide v tejto hre, vlastne máte tu takéto zvieratka a budete sa o ne starať aj. Takže proste, no, akože starať proste, že nemocnica, no. Že budete ich starať, že proste máte nemocnicu, ja sa neviem fakt vyjadrovať, že proste máte nemocnicu, tu ich podpíšte, nech one podpíšu sa, proste volať, že odvodíte ich, dáte im menovku a budeme ich liečiť, tak. Takže, jo. A môže sa stať, že náhodou príde nejaké zvieratko, ktoré bude, že anomália. Takže, a to nechceme samozrejme. Takže teraz zoberiem krv. Toto sa to takto. Stomach egg. Herbs, ok. Ok. Zavrieme dvere. A ideme na toto hello. Odvodíme fotička, môžete to takto kúkať, či to náhodou není anomália. Takto. Nice. Room 2. Ok. Ty už si vyliečený. Ďakujeme, príďte zase. Ľudia, ako sa máte dneska? Ja sa mám celkom ok. Dlho nevyšlo video, takže jo. Daj sa budú kvapky do očí. Doktor prichádza. A doktor Harlow. Čau, Braško, top secret kufrik, nice. Takže fajn. No, ty musíš byť ten nový zamestnanec, ja som doktor Harlow. No, nejaký typ, keď veci budú divné, tak pracuj. Spojazním tie šatery a security kamery. Takže vlastne keď príde anomália, tak ju zavrieme takto, že spravíme toto a proste už odíde tá anomália, chápete? Je to niečo jak ten kebab, čo som hral, ten šavarma napríklad. Napríklad toto je anomália a keď vidíte tie oči, takže zatvárame. Vidíte, že to je anomália aj. Are you serious? You're turning me away. Kamo sa kúpni na seba, vyzeráš hrozne. Kamo, ďalšia anomália, to čo je back to back. Čože. A ešte moja hlava kličuje. Tak to čo je akože. Barney. Už teraz prišiel Barney. Ľudia, toto je Barney a tomu budeme musieť dať kávu, ale ja mu nedám kávu, pretože on je anomália.
Dobre, zatvárame vráta. Zatvárame kasíno. Jaj, to je ten oný. Ježiš, toho musím odohnať, on tu bude buchať na sklo a potom on ma rozbije, takže musím odohnať. Teraz bude jumpscare, hej. Ešte, že nemám zvuky. Našťastie, že nemám zvuky. Dobre, ukáž to. Ukáž sa. Vyzeráš. Čo sa na mňa kúkáš, kúkať? Pozeraj, ťa kúkam. Aj zo špiny. Dáme to takto. Neviem, jak sa voláš. Dustin, okej, Dustin. Ďalšia anomália, kámo. Tak koľko je tu tých anomálií? Čože? Ukáž kamerky. Dobre, ďalšia anomália, jasné. On bol kličnutý, ešte aj kličuje sa tak dá ešte a aj na kamere bol taký kličnutý. Ty si pohode, či čo? Či co? Vyzeráš okej. Miki Kobayashi, ty si není on. Ty si není jeho sestra. Toho Kobayashi, neviem, jak sa. Dám si kávičku, aby som... Sanity. Viem, že ešte som si asi nemal dávať, lebo ešte som mal to sanity, ale tak čo už. Počkaj, mal by som plodné zvieratka printovať. Ježiši Kriste. Počkaj, aj som ide. Toto je lepšie hrať s viacerými, lebo je to ľahšie akože finger, takže to je slízaň, boha. Slíziak. Počkaj, ako pracujem. Nice. Teraz semkaj. Tak, rýchlejšie. Low sugar hash, takže ointment a maple syrup. Ointment, maple syrup. Nice. Teraz ideme sem a neviem, to je jasné. Dry eyes bleeding, takže jo, eye drops a bandage. Eye drops and bandages. Doktor prichádza. Čau, doktorko. Doktor Lotor. To poznáte od doktora Lotora, tak ste frajerika. Dokument frajer najväčší. I'm opening new facilities for you. Takže vlastne shop sa otvorí. Shop. Shop. Taser tam je. Hospital performance. Nice. Again. Okay. Máš appointment.
Poser sa. Tá bola jaká krasavička. Jak krasavec. To čo znamená, keď lights flicker? To znamená, že je to anomálne. Počkaj. My name is Max Feathers. Ukáž, či máš okej fotečku. Nice, máš okej. Máš okej, áno. Dobre. No. Ja fakt neviem robiť ASMR. Ospravedlňujem sa, ak to niekomu bude nepríjemné, tak proste sa ospravedlňujem, ale no, dúfam, že čo najviac ľuďom to proste bude príjemné, že proste chápete, že I want to check this patient. Ok, fotečka, ukáž fotečku. Ja by som mohol treatovať zvieratka. Aha, svetla. Hop. Termo. Eye drops. Eye drops. Medvierka. Komu? Ty čo máš s očami? Si v pohode, brácho. Počkaj, ešte ho skontrolujem pre istotu, ale to je anomaly. Nevyzerá to ako anomalia, len má také oči. Ja ho akože príjmem. To si robíš srandu, fakt ten rituál teraz. Dobre, poser sa. Faktka. Dobre, rituály proste, že musíte zahasiť všetky candly a proste... No, neviem čo sa stane, keď nezahasíte, fakt. Čo robiť? Tiež to také. Fakt neviem čo sa stane, keď to akože... nezahasíte, že proste keď ten time limit, ale... No, skúšať to nechcem. Tak dobre, dúfam, že to nebude anomália. Oscar Woods.
videu.